Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme pár cvikov vhodných na posilnenie a zlepšenie mobility ramenných kĺbov. Chrbát si podložíme masážnym valcom, ramená aj lakte držíme ohnuté na 90 stupňov. Zopakujeme 3 krát a pri poslednom opakovaní 30 sekúnd zotrváme. Pri ďalšom cviku zostáva opäť chrbát podložený masážnym valcom, ruky sú vystreté, zopakujeme 3 krát a pri poslednom opakovaní 30 sekúnd zotrváme v konečnej pozícii. Pri ďalšom cviku si prekrížime jednu nohu cez druhú, koleno si podložíme masážnym valcom a hornou končatinou krúžime okolo seba. Zopakujeme 8 krát na každú stranu v 3 sériách. V ďalších cvikoch využijeme TheraBand. Chrbticu držíme napriamenú a vyťahujeme sa do výšky. V nákroku uchopíme TheraBand do obidvoch rúk a rotujeme celým hrudníkom. Stred tela ostáva pevný a ruky nedvíhame vyššie ako ramená. TheraBand uchopíme do jednej ruky a rotujeme dovnútra k telu. Na každú stranu zopakujeme 8 krát v 3 sériách. TheraBand prechytíme do druhej ruky a rotujeme von od tela. V nasledujúcom cviku si TheraBand zafixujeme pod chodidlami. Obidve vystreté ruky dvíhame nad hlavu a neprehýbame sa v drieku. TheraBand ostáva znovu pod chodidlami a ruky dvíhame po stranách tela. Opäť sa neprehýbame v drieku.